Ahoj, som Patrik Žitník a v tomto videu ti ukážem, ako sa určuje vzdialenosť na mape medzi dvoma bodmi. Cieľom je, aby si pochopil, ako sa to robí a hlavne si uvedomil, že vzdialenosť, ktorá ti odmeraním a prepočtom vyjde na mape, je zároveň rovnakou vzdialenosťou, ako je to v skutočnom teréne. Informácia o vzdialenosti alebo dĺžke trasy pochodu patrí medzi dôležité informácie, ktoré potrebuješ počas svojho presunu alebo orientácie vedieť alebo zistiť. Vzdialenosť si môžeš odmerať priamo na mape pomocou rôznych pomôcok ako napríklad pravítka, protraktora, krivkomera, kružidla alebo pružku papiera. Výsledok, ktorý ti takto vyjde, je v podstate vzdialenosť, ktorú ja nazývam vzdialenosťou vzdušnou čiarou. Ak potrebuješ zistiť skutočnú vzdialenosť v teréne, ktorú máš prejsť, musíš si ju prepočítať na aktuálny terén a čas presunu. Tento prepočet ti ukážem v ďalšom videu. Meranie vzdialenosti priamo v teréne, ak nemáme mapu, vykonáš pomocou odhadu, krokovaním alebo výpočtom. Tomuto sa ale nebudem venovať v tomto videu, nakoľko som toto vo svojej činnosti pri orientácii s mapou počas svojej, povieme to tak, civilnej praxe nikdy nepotreboval urobiť. Myslím tým mimo odborných a technických vecí spojených s armádnymi taktickými činnosťami alebo zručnosťami. Ukážem ti teraz, akým spôsobom zistíš vzdialenosť v teréne medzi dvoma bodmi na mape. Prosím, opakuj činnosť na svojej výcvikovej mape po mne, aby si sa to lepšie a rýchlejšie naučil. V prvom rade si musíš uvedomiť bod, od ktorého potrebuješ zistiť vzdialenosť, po bod, ku ktorému chceš zistiť danú vzdialenosť. V našom prípade zmeriam vzdialenosť medzi dvoma bodmi, a to bodom výšina 747,3 a trigonometrickým bodom 755,8. Ak máš teda určené dva body, prilož pravítko na mapu tak, aby si odmeral presnú vzdialenosť medzi nimi pomocou značiek na pravítku. Výsledné číslo v mojom prípade je 5,6 cm. Tento údaj nám udáva vzdialenosť v centimetroch a preto je nutné, aby si ho ešte prepočítal v závislosti na mierku mapy, ktorú máš k dispozícii, aby ti tak vyšla vzdialenosť v metroch. V mojom prípade mám k dispozícii mapu o mierke 1 k 50 000. Na prepočet využívam vzorec, kde skutočná vzdialenosť sa rovná vzdialenosti na mape vynásobenej mierkou mapy. Teda v mojom prípade 5,6 cm vynásobím 50 000, čo sa rovná 280 000 cm. Teraz si musíš uvedomiť prepočet na metre. Keďže 1 meter má 100 cm, tak tých 280 000 cm je v podstate po prepočte 2800 metrov, čo je 2,8 km. Ja osobne využívam mierku v metroch, nakoľko pri ďalších potrebných prepočtoch sa zasa využívajú metre a tak mierku v kilometroch už nemusím opäť prepočítavať. Je to pre mňa rýchlejšie a praktickejšie. Prepočtom, ktorý si teraz robil, si dokázal, že platí pravidlo, ktoré hovorí, že pri mape, ktorá má mierku 1 k 50 000, sa 1 cm odmeraný na mape v skutočnom teréne rovná 500 metrov dĺžky. To isté by si urobil, ak by si mal mapu 1 k 25 000. Len by si zmerané centimetre prepočítal hodnotou 25 000 a nie 50. Ako vidíš v texte, konečný výsledok prepočítaný na metre je 1400 metrov pri rovnakej odmeranej vzdialenosti na mape s inou mierkou. Z toho jasne vidíš, že pri meraní vzdialenosti je mierka rozhodujúca. A zasa môžeš povedať, že platí pravidlo, ktoré hovorí, že pri mape, ktorá má mierku 1 k 25 000, je 1 cm, ktorý odmeráš na mape, v skutočnosti rovný 250 metrom dĺžky. Teraz ti ukážem použitie protraktora na meranie vzdialenosti. Už som ti povedal, že protraktor dostaneš kúpiť spolu s mapou a je dobré, ak ho vieš použiť. Protraktor je z každej strany robený pre inú mierku mapy. Keďže sa najviac u turistických máp využívajú mierky 1 k 25 000
a 1:50 000, protraktor je robený práve pre tieto mierky. Ako vidíš na obrázkoch, každá strana protraktora sa využíva na meranie. Pomocou jednej mierky teda môžeme zmerať dĺžku na mape. Výsledok netreba prepočítavať a vyjde v konkrétnych hodnotách, teda v metroch alebo kilometroch. Ďalšie mierky protraktora sa využívajú na meranie zemepisnej šírky a zemepisnej dĺžky. Týmto mierkám sa budem venovať v ďalšom videu a preto sa tým teraz nebudem zdržiavať. Meranie protraktorom je v podstate jednoduché. Zasa si uvedom dva body, medzi ktorými chceš zmerať vzdialenosť. V našom prípade sú to tie isté body, a to výšina 747,3 a trigonometrický bod 755,8 metrov nad morom. Prilož protraktor na mapu tak, aby si mohol zmerať vzdialenosť od jedného bodu k druhému. Nezabudni, že máš mapu s mierkou 1:50 000 a tak prilož protraktor na tú správnu mierku. Uvedom si mierku na protraktore a odčítaj hodnotu. Odčítaná hodnota je v našom prípade 2,8 km, čo je 2800 metrov. Je jasné, že takto si zmeral vzdialenosť, ktorú ja volám vzdušnou vzdialenosťou. Teda nie je to vzdialenosť presná v súlade s metrami, ktoré musíš v skutočnosti odšlapať a prejsť od daného bodu k druhému. Ale je to vzdialenosť, ktorú môžeš nazvať aj priamou vzdialenosťou. Teraz ti ukážem, ako zmeráš vzdialenosť, ktorá presne kopíruje tvoju trasu presunu v skutočnosti. Povedzme, že musíš prejsť od jedného bodu k druhému po ceste alebo chodníku, ktorý sa zatáča a obchádza rôzne prekážky na trase. Postupovať budeš podobne ako pri meraní prvého spôsobu určenia vzdialenosti. Teda uvedom si dva body, medzi ktorými chceš zmerať vzdialenosť. V našom prípade je to križovatka ciest v obci Hozelec a konečným bodom je osada Úsvit, opäť križovatka ciest pred vstupom do osady. Postup je jednoduchý. Keďže meriaš dĺžku komunikácie, po ktorej sa chceš presunúť a tá komunikácia nie je priama a rovná, rozdelíš si ju na menšie, čo najrovnejšie časti. V našom prípade som ju rozdelil na 4 časti. Každú z týchto krátkych častí zmeriaš pravítkom alebo protraktorom samostatne a hodnoty, ktoré ti vyšli, zrátaš dokopy. V našom prípade mne vyšla hodnota 4,5 cm, čo v prepočte na mierku mapy je vzdialenosť 2250 metrov. Je to jednoduché, že? Je jasné, že môžeme používať aj iné spôsoby merania. Napríklad pomocou šnúrky alebo kružidla či inej topografickej pomôcky priamo na meranie dĺžky ciest. Bohužiaľ si uvedom, že len málo kedy to budeš mať u seba a preto je dobré, ak sa to naučíš robiť takýmto jednoduchým spôsobom. Ja osobne využívam len tento spôsob merania, nakoľko najčastejšie používam buzolu, na ktorej je milimetrové pravítko. Teraz si prosím vypracuj úlohu pod videom. Jej cieľom je, aby si overil, čo si z tohto videa zapamätal. Po vypracovaní úlohy si svoje odpovede porovnaj s kontrolným listom pod videom. Verím, že ti toto video pomohlo k pochopeniu merania vzdialenosti na mape a uvedomeniu si skutočnej vzdialenosti v teréne. Toto základné meranie musíš vedieť, aby si prešiel bez problémov k ďalším prepočtom, ktoré budú udávať hodnotu skutočnej plánovanej dĺžky v teréne a časovému údaju, za aký danú dĺžku trasy v teréne prejdeš. Ďakujem za pozornosť.